pol hodinu streamujem. No, red means červená. Ahojte. Čaute, čaute. To inak nerieši, že ja sedím na zemi. Už pol hodinu. Nevadí. Hello, ahojte. Do you want to go to USA or not really? Like, I don't know, I never like thought about this, but maybe one day I will see. But right now, no. Ríšo, ty buď ticho. Buď ticho. Ahoj, Nika. Neprovokuj, dobre? Six, seven. Prestaň. Pamätáš si, ako som ťa raz slmila? Nebuď ticho. Ďalší, počúvaj, Ríšo, ty to máš normálne spojencov, počúvaj. Toto čo je? No aj ty ideš fotiť. Toto je ďalší. Ríšo, nedaj sa. Fú. Toto je normálne, že Ríšov stream, počúvajte, ja normálne môžem odísť. Ja som minulé Ríša pozývala na tento stream ľudia, hej? Ja som ho pozývala, Ríšovi fanúšici, takže Ríšovi fanúšici. Dohovorte Ríšovi, nech sa pripojí na môj stream. Ja to milujem. Jasné. Ahoj, Vanes. Ale že sa nemá izbečka, ona je iná liga. Ďakujem krásne za srdiečko, thank you. Ahoj, lipkombo mám Kiko Milano 31 lip liner a Kiko Milano 32 lesk, tuším. Vanes, ďakujem krásne, ako sa máš? Hello, I'm from Slovakia. Thank you. Čo mi si tu rozkazuješ? Čauko, do you hate spiders? Of course. Ja som vám dobre, ďakujem za opýtanie. Ríšo, teba za chvíľku bloknem, ty prestaň. Normálne Ríšo dneska nemá svoj deň. Ale vlastne má svoj deň, lebo neslavuje takýto. No, I'm not married. Ale pozrite, kam pekný prsteň. Nemám rada svoje ruky. Ja ho bloknem za chvíľočku. Lebo Ríša si to kóduje. Ahoj, Niky. Ako sa máš? Ríško. Ukludni sa, ti hovorím. Ale je tu zasa Ríšo. Klasika. No, Ríšo, keď chceš edit, tak pekne popros. Teraz máš šancu. Thank you. Ďakujem krásne. To je stalo, Katka. Nič sa nestalo, čo by sa stalo? Ahoj. Ahojte. Ahojte, ahojte. Ríšo ti moc říkal mi to. A Jim, ty si myslíš, že ja to neviem? Samozrejme, že Ríšo je mnou posadnutý, však to viem od prvého dňa.
Áno, o Ríšovi som hovorila, však vieš, Ríšo je mimo. Niky, Ríšo je retard. Teba za chvíľočku vyhodím, Ríšo. Istanbul. I was in Istanbul. Čaute, čaute. Čo ma, Ríšo? Ty prestaň. Prestaň mi tu vyháňať ľudí. Áno, som z Bratislavy, Antalya. I was in Istanbul and I was in Antalya too. And I was in Ankara too. Je tu elita, no tak to určite. Ticho buď. A nie, teraz momentálne v Česku s priateľom. Ríšo, ešte niečo. Prepáčte, Ríško, dneska... Vidíte toho psa? Ríško je dneska o 3-krát agresívnejšie, ako zvyčajne býva. Ako sa máš? A mám sa dobre, ďakujem za otázku. Nie si slušný. Ďakujem krásne. Hello. No, I'm from Slovakia. I'm not from Russia. Tofi, poď. Poď sem. Troška to dám na menší jas, hej, lebo mi to troška viac svieti. Ďakujem krásne, ďakujem. Ríško ťa chce. Paulko, povedz mi niečo.